Náš spolubrat Salesián Matej Fabián sa v sobotu 14. oktobra vrátil z Jeruzalema, kde študuje teológiu, a v tomto rozhovore nám priblíži aktuálnu situáciu v Izraeli. Tak Matej, srdečne ťa pozdravujem. Ahoj, Jožko. A prvá otázka. Môžeš nám predstaviť školu, kde študuješ? Ďakujem za pozvanie. Naša škola sídli v Jeruzaleme, sme kampus Jeruzalem. Je to vlastne také detašované pracovisko našej teologickej fakulty, ktorá má hlavné sídlo v Ríme v rámci Salesianskej pápežskej univerzity. Študujeme tam základnú teológiu a je nás tam okolo 40 študentov Salesiánov plus ďalších asi 10 z iných rehôl, ktoré žijú v Jeruzaleme. A v komunite bývajú ešte asi ďalší 10 spolubratia, ktorí sú naši učitelia alebo duchovní sprievodcovia. A koľkí študenti ste tam zo slovenskej salesianskej provincie? Odkiaľ pochádzajú? Sme dvaja študenti Slováci, ale študuje s nami aj jeden spolubrat z Indie, ktorý patrí do našej slovenskej salesianskej provincie, Raymond, a ktorý je misionárom na Sibíri. Tak a teraz skúsime ku tomu konfliktu 7. októbra. Palestínske militantné skupiny vedené Hamasom spustili ofenzívu proti Izraelu z pásma Gazy. Ako ste teda tento útok prežívali vy v Jeruzaleme, tam, kde ste bývali? Ako sa to tam prejavilo? Áno, 7. októbra bol sviatok Ružencovej Panny Márie. Boli sme v ten deň pozvaní akurát na modlitbu ruženca, svätú omšu a raňajky do našej takej priateľskej rehole sestier, ružencových sestier. Je to vlastne jediná rehola ženská, ktorá bola založená na tomto území. A tam akurát sme počuli prvé sirény a keď sme sa vracali bratia z parku, tak už sme videli aj na oblohe vlastne obláčiky po zostrelených raketách a počuli aj dunivé zvuky po explóziách z týchto zostrelených rakiet. Taká bola situácia. No. Tak aké pocity si asi prežíval ty vtedy, keď tie rakety lietali nad vami a okolo bolo počutie sirény? Nie, najprv som tomu neprikladal nejakú veľkú dôležitosť, že na nejaké konflikty sme tam zvyknutí. Sirény, je pravda, že sirény som tam nepočul za ten čas, čo som tam. Ale myslel som si, že to nie je nič také strašné a vážne, takže nejaký strach tam zatiaľ nebol, alebo nejaké veľké obavy. Skôr bratia sa snažili tak o tom žartovať a teda vidieť ten Iron Dome takto v akcii, tak to bolo aj také zaujímavé. Až postupne tak som sa začal postupne prebudzať do toho, že fúha, že to je asi ale vážnejšie. A najmä keď som sa rozprával s našimi kuchárkami, ktoré sú palestínske kresťanky, tak oni tak nad tým vrteli hlavou, že boli z toho veľmi smutné, že znova takéto násilie sa deje a to sme ešte netušili teda, že sa dostaneme do takej vojny. Niektorí študenti z vašej školy už opustili Izrael, tak koľky asi? A bolo to nejaké také spoločné rozhodnutie, alebo ako to prebieha, koľky tam ešte ostali? V pondelok po začiatku konfliktu vlastne opustili náš študent 4 spolubratia z Chorvátska a my v sobotu teda sme sa vrátili dvaja Slováci. Náš spolubrat našej provincie Raymond sa rozhodol, že zostáva zatiaľ v Izraeli.
A zatiaľ aj všetci ostatní naši spolubratia, študenti aj učitelia zostali tam. Rozhodnutie nebolo nejaké organizované centrálne. Každý dostal vlastne slobodu v tom, že sa rozhodnú, či zostáva alebo odchádza. Samozrejme po dohode s vlastným provinciálom a po dohode s ambasádou vlastnej krajiny. Takže my sme tak komunikovali s našim provinciálom a ten nám odporúčal vlastne radšej také bezpečnejšie riešenie na teraz a počkáme, ako sa situácia vyvinie. My sme sa zahlásili na repatriačný let na slovenskú ambasádu a tam nám výrazne potom v piatok odporúčali, aby sme opustili krajinu, keď sa situácia neupokojovala a hrozilo ďalšie zhoršenie situácie. A nahlásili nás na tento posledný let. Boli uskutočnené 4 lety vládneho špeciálu, takže tak postupne Slováci sa pomocou týchto letov presunuli späť na Slovensko. Áno, my sme nechceli ísť tými prvými, lebo sme chceli čo najdlhšie zostať ešte v normálnom režime študijnom tam na mieste a čakali sme trochu, ako sa vyvinie situácia. Ale potom, keď nám aj ambasáda výrazne odporúčila, aby sme opustili krajinu, tak sme sa rozhodli, že odídeme. A ja som teda tak aj prihliadal na svojich rodičov, aby nemuseli sledovať správy, kde sú takéto násilné obrazy dennodenne prinášané a správy, a aby sa nemuseli ešte viacej o mňa obávať. Ako teraz bude pokračovať štúdium teológie, keď si tu na Slovensku? Zatiaľ pokračujeme online. Tie prednášky, predmety, ktoré sa dajú. Samozrejme, nebudeme sa môcť zúčastňovať na nejakých archeologických exkurziách, ktoré ale aj tak samozrejme dočasne sú pozastavené. A naši spolubratia, ktorí zostali tam, samozrejme sa učia prezenčne v tých našich prednáškových miestnostiach a my sa k ním pripájame cez počítač. A mohol by si nám povedať nejaký svoj pohľad na tento konflikt medzi Izraelom a Palestínou aj po tých tvojich skúsenostiach, ktoré už máš zo života práve v tejto krajine? Je to veľmi komplikovaná situácia. Ja som vlastne až tak tomu konfliktu nerozumel predtým, jak som tam prišiel, a až postupne sa mi tak osvetľuje vlastne z oboch strán, že o čom ten konflikt je, ktorý tam trvá už teda dlhé 10 ročia. A nie je to teda veľmi jednoduché. Samozrejme, násilím sa nič nevyrieši, ako hovorí aj pápež František, vojna je prehra pre všetky strany. Aj jeruzalemský patriarcha, aj vlastne všetci náboženskí predstavitelia v krajine, najmä kresťanskí predstavitelia, vyzývajú na ukončenie násilia, na hľadanie pokojných riešení, na dialóg a nie na rinčanie zbraní. Matej, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj Jožko za pozvanie, že som sa mohol podeliť s vami o tieto skúsenosti.